Ďakujem vám pekný večer. Dneska je štvrtok, čas technického webinára. Ja som práve zapol nahrávanie, čiže vítam vás na dnešnom technickom webinári. Moje meno je František Solár, to určite všetci viete. Dnes budeme hovoriť viac menej o blížiacej sa konferencii. Niečo som si pripravil ohľadne dohody s holdingom na tento rok, rozoberieme niektoré veci trošičku zblízka. A bol by som rád, keby ste mi dnes do chatu dávali otázky, aby sme tak trošku interaktívne aj komunikovali, čo vás zaujíma, čo vás inšpiruje, čo by vás inšpirovalo. Môžeme sa potom tej druhej časti porozprávať o vašich otázkach. Dajte mi prosím vás ešte spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť. Karla, konferencia je v sobotu, 13. Pán Duroň, OK, Lubomír, je to výborné, tak asi ma potom všetci počujete, všetci vidíte. Na začiatku by som sa chcel ospravedlniť. Tí, ktorí mi budete telefonovať a budem dvíhať so stovkom prosím a nebudem vám hovoriť po mene, tak sa nehnevajte na mňa, som mal totiž to vírus mobile a to, čo sa zachránilo, tak asi jedna pätina, jedna šestina z mojich kontaktov, neviem, čo urobili v Orange a už mám zablokovanú aj stránku Skyway Capital ohľadne tej dvojstupňovej autentifikácie a tak ďalej. Čiže spoustu problémov by zmizlo z mobilu. Samozrejme moje poznámky, kde som mal dôležité kódy, hesla a tak ďalej. Čiže, no, teda by ste vedeli, že nie preto sa ohlasujem, alebo sa budem ohlasovať, prosím, alebo keď nebudem vedieť, kto mi volá, že nejak si moc myslím o sebe, ale nevidím, kto mi volá. Že asi ešte zajtra ráno predtým, ako pôjdeme do Vyhní, budem musieť ešte skočiť do Orange. No, poďme na tú konferenciu, kde... Prečo je táto konferencia dôležitá? Mimochodom, už sa prihlásilo viac ako 50 ľudí, čo ma teší. Ja som hovoril, že bol by som rád, keby sme odoslali z tejto konferencie taký pozdrav, taký video pozdrav pánovi Junickému, nakoľko útorok oslavuje svoje 70. narodeniny, čo je samozrejme pekný. A my mu ešte želáme, aby aspoň 30 rokov ešte bol medzi nami, aby sme dotiahli všetko dokonca to, čo je potrebné urobiť. Čiže urobili by sme potom v závere konferencie taký video pozdrav, ktorý by som potom premietol na tom stretnutí. My sme mu samozrejme ako členovia vedenia kúpili pekný darček, poskladali sme sa celkom slušnou sumou. Samozrejme, že očakávame tiež od neho nejaké informácie aj od pani Nadeždy týkajúce sa spolupráce ďalšieho diania spoločnosti, lebo naozaj chceme ako zosúľadiť, alebo sa pracuje na zosúľadení stratégie holdingu s našou stratégiou Skyway Capital. Určite v blízkej budúcnosti o tom budeme hovoriť. No a predpokladám, že to bude milé stretnutie, kde budeme mať trošku času o týchto veciach sa porozprávať, aj o tých pilotných projektoch a tak ďalej. No, poďme k tejto konferencii. Prečo je dôležitá? Vieme všetci, že táto je taká prvá naša konferencia na Slovensku, nie je to medzinárodná konferencia, aj keď bude s medzinárodnou účasťou, to znamená, že prídu samozrejme
niektorí lídri, dokonca regionálny kurátor Milan, pán Trčka príde z Čiech, pán Weigl a niektorí ostatní. Budú mať aj hodinu na vystúpenie, ale my ako nebereme českú publiku ako účastníkov s medzinárodnou účasťou. Skôr ich berieme za svojich. Je to prvá takáto konferencia, ktorú my organizujeme v tomto roku. Ďalšia konferencia bude možno niekedy tesne pred letom. Čo sa udeje dovtedy? Určite sa udeje mnoho vecí. Taká zaujímavá vec alebo vážna akcia, ktorá nás čaká, tá je hneď začiatkom mája. 8. až 13. mája absolvujeme let do Dubaja, posledný booster s pánom Galatom. Navštívime Šaržu, tam, kde sa buduje naše centrum, prinesieme nové informácie, určite mnoho, mnoho videí, mnoho, mnoho fotografií. Končí sa súťaž koncom apríla, ešte máme nejakých skoro 20 dní, 19 dní. Využite, prosím vás, túto súťaž. Tie zájazdy sa budú organizovať, predpokladám, že po ekofestivale. Vieme, že ekofestival bude v druhej polovici augusta a bude v Minsku. Prekvapený Pajonický nám už tak medzi riadkami prezradil, že opäť tam bude niečo nové, to, čo postavia do augusta. Takže tých vecí, ktoré sa budú diať po tejto štvrťročnej konferencii, bude ich dostatok. A potom si ich zhrnieme možno niekedy koncom júna alebo začiatkom júla, keď by sme urobili ešte jednu konferenciu pred tou jeseňou. Čiže a ja využijem túto konferenciu na takú širšiu informáciu o tých veciach, ktoré sa udiali, či už v našej spoločnosti, či už v holdingu, či už v ďalších spoločnostiach, ktoré sú naviazané, alebo ďalšie spoločnosti, ktoré sú naviazané na Skyway a tak ďalej. Budeme hovoriť veľa na tejto konferencii o spolupráci, lebo viete, spolupráca je veľmi dôležitá. Ja ako nechcem hodnotiť tie školenia alebo tie tréningy, tie boostery, ktoré sa robili s pánom a ktorý sa ukončuje prakticky v tom Dubaji, lebo tam bude mať dvojdňové školenie, to záverečné. Účastníci obdržia certifikáty, diplomy. Ale to, čo viem hodnotiť už z tých výsledkov, ktoré sa začínajú markantne objavovať v tých štátoch, kde bola prevedená duplikácia. A ja som veľmi rád, že som to videl aj v Moskve, kde na konferencii boli veľmi aktívni, ale čo je veľmi dôležité, že v Rusku, v Litve, v Lotyšsku začali tú duplikáciu prakticky aplikovať. Napríklad veľmi sympatické bolo, že ľudia odchádzali z konferencie s nakúpenými tými brožúrami pre duplikačný systém. Kupovali si ich 5, kupovali si 7, kupovali si 10 viacerí. A sami hovorili, že pokiaľ začínajú tú prácu s touto brožúrou, ako s tým duplikačným systémom, ktorá ich presne vedie k tomu, ako čo majú hovoriť tým novým zaregistrovaným spolupracovníkom, tí, ktorí samozrejme prejavia záujem o budovanie štruktúry, že im tento materiál veľmi pomáha. Samozrejme, v tomto budeme pokračovať v duplikácii. Najbližšie, hneď keď sa vrátime z Dubaja, bude konferencia v Rakúsku a tam tiež jeden deň je v
vyčlenený na duplikačný systém. Určite budeme o duplikácii práve hovoriť a na tejto konferencii v sobotu. Ja som rozposielal maily, bola tam aj pozvánka, bol tam aj program konferencie. Trošku som prekvapený, že viacero ľudí mi volalo, že nemajú informácie o tejto konferencii, kde si to môžu nájsť. Tak od pondelka už je informácia aj na osobných stránkach klientov, čiže správa môžete nájsť, že sa koná, sú tam základné informácie, je tam poplatok na túto konferenciu, samozrejme adresa a tak ďalej, odkedy sa bude konať, čiže na osobných stránkach Skyway Capitalu si to každý môže pozrieť. Ale prepošlite ešte, pokiaľ ste to neurobili, ešte dneska prepošlite do vašich štruktúr tú pozvánku, prepošlite program, ktorý som rozposlal, myslím, utorok, nakoľko ešte zajtra sa môžete prihlásiť. My sme naskôr predložili tú dobu prihlásenia aj na rozdiel od toho, čo je tu napísané v pozvánke, ja som to písal v maili, do zajtra, do piatka, do 12. hodiny sa ešte môžete prihlásiť. Napriek tomu určite viem, že budú ľudia, ktorí prídu bez prihlásenia, zaplatia tamto plato, trošku bude zvýšený. Tam je možnosť tiež zaplatiť na mieste, ale dobre je vedieť, že prídete, lebo podľa toho sa potom samozrejme objednáva aj občerstvenie, aj tá kapacita miestnosti a tak ďalej. Čiže táto konferencia bude z hľadiska toho, že trošku sa pozrieme do kuchyne tej tímovej spolupráce. Budú tam mať prednášky aj top experti, budú tam mať prednášky experti. Naskôr sme dali takto priestor ľuďom, ktorí pracujú, ktorí už dosiahli proste nejaký stupeň v tom marketingu, aby oni povedali proste z vlastnej skúsenosti, ako robia, aká je dôležitá tá spolupráca, prečo je dôležité podporovať jeden druhého. Veď celý systém toho odporúčacieho marketingu, by som to povedal, lebo my naozaj odporúčame investičné možnosti, je práve o spolupráci, je práve o podpore iným. Ja som aj Moskve hovoril, že keď ľudia robia plány, tak veľakrát, aj tam som sa spýtal na mieste, že koľký z tých účastníkov majú svoj cieľ, že sa stanú top experta. Tak z tých 100 ľudí, alebo 110 ľudí, ktorí tam boli, tak dve tretiny ľudí zdvihlo ruky, že majú to v cieľoch, že chcú byť top expertami. A potom som dal druhú otázku, že čo od toho očakávajú, keď sa stanú top expertami. No už tie odpovede boli rôzne, ale väčšina odpovedí sa týkala toho, že slušný finančný príjem. Viete, na to som hovoril, že ja poznám top expertov, ktorí zarábajú veľmi slušne. Poznám top expertov, ktorí zarábajú slušne. Poznám top expertov, ktorí zarábajú málo a poznám top expertov, ktorí zarábajú nič. Aký je v tom rozdiel? No, rozdiel je v tom, že ako seriózne spolupracujete so svojimi spodnými líniami, ako ste tú svoju štruktúru vybudovali. Lebo keď ste si ju pracne vybudovali a trvalo vám to treba asi jeden rok alebo dva roky, tak z toho máte momentálne seriózny príjem. Ale keď ste si tú svoju štruktúru vybudovali tak, že v tých prvých začiatkoch tam bola možnosť duplikačná registrácia, že ste zaregistrovali len svoju rodinu a deti a mamku a svokru a sesternice a bratrancov a čo ja viem čo. A tým pádom ste mali 43 ľudí, lebo toľkých potrebujete, aby ste sa stali top expertom. Zaplatili ste miesto nich. To znamená, že nie, že zarábate, nezarábate, ale že to plácate. Máme takých top expertov.
Čiže to mať za cieľ byť top expertom preto, aby som zarábal, myslím si, že lepší je cieľ, keď si dám taký, že pomôžem trom ľuďom v mojej štruktúre stať sa expertom. To znamená, že zaviezujem na spoluprácu. A toto ja presne budem rozoberať aj na tejto konferencii, čo to vlastne znamená tá spolupráca, lebo veľa ľudí si medzi spoluprácou predstavuje niečo iné a team building a proste tímová práca a tieto nejaké nazvania veľa ľudí si ináč vysvetľuje. Čiže rád by som bol, keby sme na tejto konferencii dali na miesta tie pojmy, ktoré potrebujeme, aby každý chápal tak, ako naozaj chápať by sa mali. Lebo to už je potom niečo iné. Tam už nehovorím za svoje ego. Chcem byť top expert, to je moje ego. Chcem dosiahnuť, chcem byť úspešný, chcem mať pekný príjem, to je moje ego. Ale keď si dám do cieľa, každý deň budem o tom premýšľať a každý deň urobím niečo za to, že pomôžem tým ľuďom v mojej štruktúre a budem im tak pomáhať, budem ich tak viesť, budem ich tak podporovať, aby minimálne traja z nich dosiahli pozíciu expert. A to znamená, že ja sa automaticky stávam top expert. Čiže toto je veľmi dôležité si uvedomiť, lebo podľa toho, ako si vy dáte svoje ciele, taký program sa vám začne pretáčať v hlave, odvíjať alebo nahrávať. A keď sa potom trošku nedarí, tak potom sú také negatívne nálady a nejde to a tak ďalej. Ale pomôcť ľuďom, či menej alebo viac, je stále radosť. Čiže keď niekomu pomôžem, to je stále radosť. Môže to byť malá pomoc, môže to byť väčšia pomoc. Čo to vyžaduje? Práve to vyžaduje tú veľmi blízku spoluprácu a tam už aj trošičku samozrejme majstrovstvo, lebo musím tých ľudí za prvé, musím ich získať, pretože chcú oni a musím im vysvetliť, že ako ich dostanem na tú pozíciu expert. Čiže opäť im budem pomáhať, aby si našli troch ľudí, ktorých dostanú na pozíciu master. Vidíte, ako sa to pekne skladá. Čiže vy budete pomáhať im, oni budú pomáhať svojim ľuďom a tým pádom oni postupia, vy postupíte. Čiže nechcem nejak podrobnejšie zachádzať, ale som vám len chcel takú trošku motiváciu, takú návnadu dať na túto konferenciu, že naozaj budeme hovoriť o veľmi reálnych veciach, budú tam aj novinky, budú tam vystupovať aj hostia, ako som hovoril, z Českej republiky. Práve nám povedia o tom, že čo im tá spolupráca priniesla. No ale nejak s nami ten internet nechce spolupracovať. Počkajte ma, už som späť. Ok, super. Čiže môžeme pokračovať. Čiže, lebo v Čechách naozaj dosahujú pekné výsledky. Zase
Nechcem hovoriť, že na Slovensku nemáme dobré výsledky, veď sme sa prepracovali späť tam, kde patríme. Ja vám potom poviem poradie krajín podľa obratov. Bude tam veľa rečí o spolupráci. Samozrejme, ja by som chcel objasniť aj tú tematiku ohľadne blockchainu, ohľadne tokenov. Určite vám poviem o smerovaní do blízkej budúcnosti. Povieme si trošku viacej aj také veci, ktoré možno niekedy nejak verejne sa o nich nedá hovoriť. Čiže ten program bude veľmi pestrý. Len samozrejme, žiadam vás o jedno, aby ste dali vedieť, aj keď nechcete zaplatiť cez účet, dajte vedieť, pošlite mi mail, že sa zúčastníte, aby sme tie počty vedeli. Registrácia začína o 12. samotná konferencia o 13. Bude bod aj otázky odpovede, čiže už teraz tými si môžete sadnúť alebo sa po teste dohodnúť na otázkach. Budeme aj odmeňovať. Určite bude možnosť aj porozprávať sa bližšie. Ukončenie plánujeme okolo 18.30. No a pevne verím, že budete spokojní s hotelom. Je to naozaj momentálne jediná akcia, ktorá sa robí tu na Slovensku v takomto ponímaní. V Čechách, v Brne tiež bude konferencia, myslím, 27. Ak mi to proste povinnosti dovolia, určite sa zúčastním tej konferencie, aspoň nejakou hodinovou prednáškou. A potom sa budeme pripravovať na ten Dubaj, ako som hovoril. Nepodceňujte tú súťaž. Tam, ako som už hovoril aj minule, sú dve možnosti, obrat $10 000, obrat $20 000. Nebudem sa nejak tomu osobitne vyjadrovať. Mám signály od viacerých ľudí, že už splnili. Tam je potreba, ako som už niekoľkokrát spomínal, dosiahnuť tento obrat v prvej línii, zaregistrovať buď minimálne troch ľudí s vyššími objednávkami na $200 alebo 6 do 200 dolárov, 100 alebo do 200. Takže tie podmienky nie sú nejaké kruté, absolútne nie, dajú sa splniť. Urobte ešte maximum preto a práve využite túto konferenciu, aby ste tam mali nových ľudí, aby ste tam mali napríklad takých, ktorí sa len teraz niekedy zaregistrovali alebo chcú sa registrovať, zaujíma to, chcú vidieť trošku väčší obraz spoločnosti. Príďte tam s nimi. Však konec koncov vy viete, že tie konferencie zvyknú mať veľmi dobrú úroveň a namotivujú tých nových ľudí. O to vlastne ide. Ja by som teraz prikročil, mali sme tento týždeň útorok meeting alebo Skype regionálnych kurátorov. Viete, už som hovoril, že okrem mňa tu sa tam prihlasuje aj ten môj tím regionálneho kurátora, ktorý je zložený Jožko Ilieš, Jožko Pavčo, Norby Olach. Potom my sme mali tiež útorok večer tiež Skype, takú konferenciu. Rozobrali sme si tie veci, ktoré momentálne sú. Povedali sme si o tej spolupráci, povedali sme o situácii spoločnosti holdingu a tak ďalej. Samozrejme, budem o tom hovoriť počas tejto konferencie. Na tom meetingu regionálnych kurátorov, tam sme dosť dlho a veľmi vážne rozoberali jednu tému, že pani Irina Volková ako
členka predstavenstva, ktorá má na starosti regionálnych kurátorov. Predtým, koncom každého mesiaca, respektíve začiatkom nasledujúceho mesiaca, ukázala obraty všetkých krajín a oblastí, kde je regionálny kurátor. A do istého času to fungovalo veľmi dobre. Všetci sme boli uzrozumení, že sú to informácie vnútorného charakteru, ktoré nepatria na verejnosť, no ale samozrejme, ako vo všetkom, niekto niekedy pochybí. Dostali sa von na také miesta, kde sa nemali to dostať. Vedenie potom spoločnosti muselo hasiť niektoré veci s úradmi, lebo sa úrady pýtali, že taký obrat, také sú dania, a tak ďalej. Čiže nedá sa nikdy spoľahnúť. Možno, že prihlasovali sa tam už takí ľudia, ktorí tam vôbec nepatrili a zverejnili tieto údaje verejne. Tak odteraz, od mesiaca apríl, už sa len bude zobrazovať rebríček top 10 krajín, ale nebudú tam samozrejme obraty, len umiestnenie. Tak viete, že niekedy v lani, októbri, novembri sme hovorili o tom, že idú do popredia tie krajiny ázijské, Vietnam, Indonézia, potom neskôr Nigéria a tak ďalej, tieto nové krajiny, ktoré prichádzali, že ľudia eufórii a tak ďalej. A Slovensko bolo niekde na takom 18. 19. mieste, tak môžem vás potešiť a zároveň sa vám poďakovať, že sme teraz v top 10 opäť, čiže sme tam, kde patríme. A to samozrejme vďaka patrí hlavne vám. Na prvom mieste v tej top 10 je Vietnam. Keď ja som o Vietname hovoril, že to je iná kultúra, to je iný prístup, iná motivácia, iné nadšenie a iná spolupráca. A práve keď sme tam už posledného No, opäť nejaký škriatok. Oni si robili v tom Vietname tiež naprieky. Nerešpektovali sa tí lídri. Vo Vietname máme, myslím, aj troch regionálnych lídrov, lebo vieme, že Vietnam je veľká krajina v porovnaní so Slovenskom. 95-96 miliónov ľudí tam žije, čiže to nie nemožné, aby to obsiahol jeden regionálny líder. Boli tam veľké problémy. My sme si tie jednotlivé týmy zavolali ešte v septembri, keď sme boli do hotela a vysvetlili sme im, ako majú spolupracovať. V septembri bola prvá konferencia Skyway Capital of Vietnam, v lani v septembri v roku 2018. A to som hovoril, že od septembra potom do novembra tam vzniklo 7 top expertov, 70 expertov, neviem, 150, neviem koľko, masterov a tak ďalej. Čiže vzali si to k srdcu, prestali si hádzať polená pod nohy a začali tie nezávislé štruktúry spolupracovať. Myslím si, že toto nám trošku na Slovensku chýba. Respektíve prestalo sa robiť. Lebo my sme, viete, že druhé obdobie boli v obratoch na prvom mieste. A
Oni nemali iné informácie. Oni nemali totižto žiadne iné informácie. Oni marketingový plán videli a počuli prvýkrát odprezentovaný mnou v oktobri alebo v novembri. Napriek tomu aj už štvrtý mesiac po sebe je Vietnam na prvom mieste v obrate. Samozrejme, že ja nechcem ako porovnávať 95 miliónový Vietnam s 5 miliónovým Slovenskom, ale v určitých veciach porovnávať je potrebné, lebo zase keď porovnám percento s klientov voči obyvateľstvu vo Vietname, tak vychádza podobné číslo, keď porovnám percento na Slovensku voči obyvateľstvu. Čiže tam zase nie je 10-krát viacej ľudí zaregistrovaných. Len tú prácu robia trošku ináč. A ja to vidím tiež, keď som robil duplikáciu v Hanoji vo februári v tomto roku, že ako sa tá reakcia na tú duplikáciu bola, že okamžite od nasledujúceho dňa sa mne z mojej štruktúry, ktorú mám vo Vietname, rapídne zvýšila angažovanosť. Videl som to na bonusu. To bolo následne. Ale tá prvotná moja skúsenosť z ich prístupu bola tá skúsenosť, že takisto ako tu sme mali dvojdňovú konferenciu, tam sme urobili 2 dni len duplikáciu. A to znamená, že koľko ľudí bolo v sobotu, koľko ľudí bolo aj v nedeľu. Do 18. hodiny večer. Tam jeden človek z toho školenia neodišiel. A potom máme výsledok. Na Slovensku, keď v januári bola konferencia, ktorí ste tam boli, tie 2 dni, mohli ste vidieť, že na posledné 3-4 hodiny v nedeľu na duplikáciu, kde sa preberali najdôležitejšie témy, tam bola asi štvrtina ľudí. Jednému išiel vlak, druhému autobus, tretiemu toto, štvrtému hento. Potom ako tie následky sú, alebo dôsledky, sa nejakým spôsobom veľmi neprejavili. Že zásadný rozdiel je v prístupe. A to by si každý mal na sebe zapracovať alebo spýtať sa sám seba, aký mám prístup. Ako pristupujem týmto veciam? Sedím a pasívne čakám, keď budú dividendy a kedy sa budem mať lepšie. Alebo proste aktívne sa zúčastňujem toho diania, ktoré sa dejú. Lebo ja to vidím aj z celoslovenského hľadiska, že napríklad na verejných prezentáciách sa zúčastňuje veľmi, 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 veľmi málo ľudí. A práve sme hovorili o tom, že to by mala byť báza na registráciu nových záujemcov. Lebo nemusím ja vysvetľovať tomu novému človeku, čo Skype je, ale privediem ho profesionálnemu prednášateľovi, speakerovi, ten mu to vysvetlí. A potom ja po človeka len dosledujem, dokletujem. Takže musím ho dosledovať. Najprv musím vedieť, čo to je. A musím vedieť tie fázy. Preto je veľmi dôležitá, vážna vec, dôsledný prístup aj k tomu procesu duplikácie. Lebo keď jedna časť mi z toho vypadne, tak to nebude fungovať. Napriek tomu hovorím, sa naozaj verejne chcem tú cestu to cez tento komunikačný kanál poďakovať vám, že Slovensko z tej top 10 je na 7. mieste. Hovoril som, že Vietnam na prvom, Indonézia na druhom, Rusko na treťom. Rusko sa dostalo z tej chvostovej časti v objemoch na tretie miesto, čo je tiež veľmi chváliteľné. Potom je Belgicko, 5. aj Česká republika.
Ja som rád, že im to tam funguje, že vymenovanie nového regionálneho kurátora pána Trčku prinieslo tam pozitíva, ľudia sa tam zomkli, spolupracujú, robia tú tímovú prácu, podporujú sa naozaj konkurenčné štruktúry, čo je veľmi pozitívne. Potom je, myslím, je tam ešte Belgicko som hovoril, Holandsko, ako Slovensko, potom Holandsko. Čiže z tých, a toto sa bude uverejňovať každý mesiac. No ja budem mať samozrejme informácie aj o obratoch, ale zverejňovať verejne nebudeme. Čiže prosím vás, teraz je čas. Ja som hovoril na rozvinutie tých vašich štruktúr, na to, aby ste si vedeli aj zarobiť, aj zaangažovať samozrejme nových ľudí do systému. Ale verte mi, že pokiaľ budete mať prehľad o tom duplikačnom procese, čo robiť, čo hovoriť, ako dosledovať tých ľudí, ako proste zostaviť ten menný zoznam. To sú veľmi dôležité veci. Ako telefonovať, ako ukázať tým novým ľuďom pozvanie ich známych cez telefón. Ruku na srdce, koľko to robíte, že tomu človeku na stretnutí zavoláte pred ním, jemu známemu a pozvete ho na stretnutie. A to sú veľmi, veľmi dôležité veci. Ako zapojiť do toho systému, do toho duplikačného, ako poznať jeho potreby, ako potom prispôsobiť ten ďalší rozhovor, ako vyplniť tie dokumenty, ktoré sú v tej brožúre alebo v tom fascikle pre nových ľudí. Aký má ten človek pocit, keď mu poviete, že darujem ti túto brožúru a budeme ju spoločne spracovávať, budeme spoločne vyplňovať tie veci, ktoré sú tam napísané, tvoje ciele, predsavzatie a tak ďalej. Čiže skúsme trošku obrať alebo vziať na seba aj tú zodpovednosť a povedať si tak, kurňa, na tú konferenciu teraz v sobotu pôjdem, rýchlo sa nahlásim, alebo zaplatím, alebo tam zaplatím na mieste. Poďme to spolu skúsiť, ako tých začiatkov. Juridicky má veľmi dobrý prehľad o tom, že aké sú obraty v jednotlivých štátoch. Takže to som vám chcel hovoriť, že budeme naozaj veľmi veľa hovoriť o spolupráci, budeme hovoriť o duplikácii, budeme hovoriť o zameraní spoločnosti, budeme hovoriť o spolupráci s holdingom, budeme hovoriť o pilotných projektoch. A samozrejme odpoviem ako člen vedenia na vaše otázky, ktoré tam moc nie budeme odmeňovať. Takže bude čo ukázať aj tým novým ľuďom, ktorí tam budú po prípade prvýkrát. To je vlastne úloha aj tej konferencie, aby tam sa priviedlo masa nových ľudí, aby prvýkrát videli, že naozaj tá spoločnosť funguje. Kde inde sa tí noví ľudia majú o tom možnosť presvedčiť? Len na takejto väčšej akcii. Čo sa týka tej dohody s holdingom, ja som o tom už minule hovoril, že sú tam také dôležité pasáže, ktoré sa týkajú spolupráce s holdingom na ten nový blockchain. Budem o tom na konferencii bližšie hovoriť, nebudem nejak predbiehať. Je tam pasáž o spolupráci na pilotných projektoch. Aj o tom budeme hovoriť, prečo to bolo potrebné urobiť, prečo bude potrebné teraz žiadať pána Junického o povolenie alebo o tak by som povedal, sprístupnenie každej krajiny osobitne, kde robíme na niektorom pilotnom projekte. Budeme hovoriť aj o tých projektoch, v ktorých krajinách teraz sa rozpracovávajú, respektíve, ktoré krajiny máme v hľadáčiku alebo objektíve v našom
Je to veľmi dôležitá vec, lebo my sme teraz v pozícii, že z tých adresných alebo tých pilotných projektov môžeme vyberať a samozrejme prednosť majú tie projekty, kde je jasné financovanie. Veľmi dôležité, čo nám pán Junický zdôrazňoval, že pôjde sa do projektov, kde je minimálne 30% financií preukázateľných na začiatku. Ja som tiež už hovoril, že adresné projekty sa nebudú financovať cez podiely, že tá Eurasia Rail Skyway System Holding 3 práve bola zriadená kvôli Skyway centrumu, ktoré sa stavia v Šarži. A hovoril som aj o tom minulý týždeň, že pokiaľ chceme v tomto projekte, v tomto centre dokončiť všetko to, čo tam má byť postupne odcertifikované, tak to je vysokorýchlostný systém, je to hypervysokorýchlostný systém na 1200 km. Bude tam závod postavený, bude tam proste akadémia pre technikov, pre manažerov a tak ďalej. Čiže tam je potreba preinvestovať 2 miliardy. Momentálne, ako pán Junický možnosť nemá len cez naše štruktúry. Čiže preto nie je vhodná doba sedieť doma a čakať na dividendy. Lebo pokiaľ tieto veci sa nedokončia, tak dividendy nebudú. To je potrebné si uvedomiť, že nemyslím si, že pán Junický urobí taký neuvážený krok, že uzatvorí 15. etapu predtým, ako by bol na 1000% presvedčený, že z adresných alebo z tých pilotných projektov sa bude dať vyfinancovať holding, činnosť holdingu. Čiže to je síce pravda, že hovorili sme o tom, že bude prechod na poslednú 13. etapu, čiže 13/3 koncom apríla. Táto 13/3 etapa bude trvať veľmi krátko, je naplánované koncom mája prejsť na 14. etapu. Samozrejme, ako dlho bude trvať 14. etapa, to vám teraz nepovie nikto, ani pán Junický, ani Nadežda, ani nikto iný. A tam v tej 14. etape sa bude práve sa prispôsobovať tá doba a prispôsobovať všetká situácia, ktorá nastane, bude závisieť od práve financovania toho projektu v šarži. Lebo tak, ako sme hovorili, nikdy človek nevie, kto kde ako príde s kufríkom peňazí, zainvestuje a tak ďalej, čiže, ale opäť zdôrazňuje. A keď sa robí momentálne na viacerých pilotných projektoch vo viacerých krajinách, pán Junický sa zameriava, fokusuje na arabské krajiny, jemu je mimoriadne dôležité, aby jednak sa splnili tie podmienky, ktoré sa ujednali, aby sa všetky tie práce, ktoré je potrebné urobiť, urobili včas. Vieme, že teraz máme nejaký časový skles. Kvôli tomu, že sa dlhšie vybavovali dokumenty, tá legislatíva aj tam je dosť komplikovaná, stavebné povolenie a tak ďalej. Videli sme posledné fotky zo šarže, že už sa tam stavajú podporné piliere, takže robota ide dopredu. No a samozrejme, že nemala motivácia pre holding je, že tam princ Dubaja vyhlásil, že do roku 2030 štvrtina dopravy bude zabezpečovaná našou technológiou. Takže to ohromný záväzok, ohromný sľub z našej strany, že všetko bude v poriadku. Hovoril som o tom už aj na minulom technickom webinári, že už sa skúša špeciálny unibike Marinej Gorke prispôsobený na arabské podmienky alebo na tie poveternostné podmienky s dvojitou klímou, iný plášť, odolný voči
samozrejme soli voči teplu, pieskovej búrke a tak ďalej, čiže tam sú celkom iné podmienky, ktoré sa vyšetrujú na takýto dopravný systém. Zvláštne zabezpečenie kolajní, samočistiacie veci a tak ďalej, aby to naozaj celé fungovalo. Je to ohromný záväzok pre pána Junického, že podpísa, že to bude fungovať. A samozrejme, Arabi sa na to spoliehajú a od toho závisí ďalší rozvoj, kde tie projekty sú už predpohodnuté. Vieme, že sám pán Junický hovoril ešte na ekofestival za 10 miliárd dolárov. Potom si viem predstaviť, že sa ukončí 15. etapa. Čiže keď sa dovedie ten certifikačný proces toho vysokorýchlostného systému dokonca, potom, a keď bude dostatok pripravených adresných projektov, respektíve pilotných projektov na inštaláciu, tak už si potom viem predstaviť, že tá startupová fáza bude ukončená. Dovtedy asi nie, čiže jemu tiež je potrebné sa spoľahnúť na nás. A tiež je to pre nás záväzok, lebo my máme samozrejme tú dohodu, tú zmluvu s holdingom podpísanú, kde sú aj nejaké čísla, kde je aj nejaký slúbený nárast investícií, ktorý sa potom samozrejme každý rok vyhodnocuje. Čiže my tiež máme záväzok. A tento záväzok treba previesť ako záväzok do sieti, aby aj tí ľudia si uvedomovali, že nie je čas sedieť čakať. Ale práve teraz je čas aktívne robiť, aby sme podporili rýchlejšiu výstavbu v tej šarži, lebo tam sa preinvestuje len toľko, koľko sa príjme. Tie peniaze od inaká diál do výstavby šarže nejdu, len od nás, z našich štruktúr. Čiže preto využite aj tú konferenciu na to, aby sa zmotivovali vaši ľudia, aby dostali trošku ten druhý, aj ten druhý rozmer. Budeme tam hovoriť o motivácii, budeme tam hovoriť o budúcnosti, budeme tam hovoriť o situácii, aká je spoločnosť. Čiže každý si tam nájde to svoje. Potrebné tam priviesť vašich nových ľudí. Čiže toľko to, koľko som chcel asi dnes, nebudem o tom Dubaji viacej hovoriť. Koniec koncov, tí, ktorí tam budú mať spustu materiálov, stačí jedna informácia pre tých zúčastnených. 96 ľudí je prihlásených do toho Dubaja. Také magické číslo. Presťahovali nás do luxusnejšieho hotelu, do hotela priamo na pláži. To znamená, že asi bude treba trošku zvýšiť si vreckové, aby sme si trošku tam aj mohli dovoliť. Je to 5-hviezdičkový hotel priamo na pláži. Tak no, obedy a proste stráva, ubytovanie zabezpečené, len pomimo proste sadnúť si do baru, alebo si vypiť nejaký koktail, aby tam ľudia tie zdroje trošku mali. Veľmi sa teším na tento posledný booster, na to posledné školenie, tréning s pánom Galepom, už aj z toho, že osobne poznám všetkých 96 ľudí, ktorí tam príde. Veľmi rád si vypočujem spätnú väzbu aj samozrejme na duplikáciu. Bude tam možnosť, aj my sme sa dohadovali počas Skype-u s mojim tímom, s Joškovcami a s Norbim, že nájdeme si tam čas, rozoberieme veci, naplánujeme si ďalšie akcie do blízkej budúcnosti, pevne verím, že bude na to čas. Takže veľmi sa teším. Ja to už beriem ako nejakú takú rodinnú návštevu, rodinnú sešlosť, ako sa hovorí v Českej republike. Takže Palmový ostrov, áno. Čiže budeme priamo v centre diania. Čiže Norby rýchlo ešte zmáknúť 10-tisícový obrat s prvou líniou, aby tam bol dobrý bónus a potom trošku si
Samozrejme, vyhodíme slopítka, ukážeme, že čo Skyway, vlastne, čo spolupracovníci spoločnosti Skyway Capital vedia robiť aj v takomto zariadení. Čiže to je asi všetko z mojej strany dnes. Ešte mi napíšte nejaké otázky, pokiaľ by ste mali, aby sme zase nevypadli náhodou z vysielania. Nahrávam celý webinár, čiže bude na príslušnom mieste na YouTube. Ako vidím, pokiaľ nie sú otázky, tak vám ďakujem za účasť. Pevne verím, že s viacerými z vás sa stretnem v sobotu. Ak ešte nie ste prihlásení, do zajtra sa prihlásite do 12. hodiny. Dajte vedieť mailom, že prídete. Budem rád. Áno, otázky na konferencii. Bude tam hodina času, čiže pevne verím, že na všetky vaše otázky dostane odpoveď. Takže ešte raz vám ďakujem za účasť na dnešnom technickom webinári. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa.